Ste pri pokračovaní. Pokračovanie, bracho, toto je najväčší ten chalán, tento chalán je šamán, tento chalán je šamán. Dobre, bracho, natáčame challenge, jak povedal Adolf Hitler. Nespomínal, doma zablokujú. Fakt? No. Dobre, bracho, takže teraz ideme papať škoricu, ako Tak to je všetci, pokračovanie, oni vedia, že čo mám robiť. všetci ostatní chlapí. Dobre, do piče. Dobre, aha, niekto tam hodil ložku, či čo to je, more. Tu ty debil, Či to vatu. A to kde by kto mohol byť, Peťo? Čo? Kto by to bol, Kto by to bol asi? Dobre, ticho, more, opome. Už tam je málo. Dobre, ham. Tak dá mám. No určite, ja to nechcem. Dobre, nebudem tu jesť škoricové sračky. Dobre, chlapec drží, dobre. No, akože v sebe, more. fajčil. To chváli. Pauj to, pauj. Pauj. Počúvaj, bol som u kamoša a jeho som trafil Frankiu. Ja som z toho nemohol, more. Frankiu. Shut up, biač. A vydržal! Chlapec vydržal! Chlapec, ktorý prežil a prišiel... Mám vás natáčať? Prežil neprežiteľné. A toto tu je Miša a Paulina. Veď, ale vždy nesmete tam byť, vidíme, tak som povedal. Dá sa to do huby? Áno. Áno, dá. 3-krát. Môžeme sa zbaviť ona. Nehovor. Veď, tak ti ukážem, takže... Ej! Počkaj, ukážme ešte.